Čaute, vitajte vo Zvolene, pri opustenom kúpalisku Neresnica. Na kúpalisko je prísny zákaz vstupu. Bazén, na ktorý sa práve pozeráte, je veľký 50x33 metrov. Bohužiaľ, kúpalisko Neresnica bolo zatvorené v roku 2018 kvôli nesprávne naplánovanej realizácii koryta rieky Hron. Na hlavnej budove sú uložené solárne kolektory, ktoré následne ohrievali bazén. Toto je malý bazén pre deti do 6 rokov. Do bufetu sa bohužiaľ nedalo dostať, nakoľko je uzavretý. Kúpalisko bolo vybudované v rokoch 1948 až do roku 1950. Potom v rokoch 1984 a 1987 prebehla veľká rekonštrukcia celého kúpaliska. Doteraz má kúpalisko funkčnú stránku. Tá tyč v strede junior bazéna bola kedysi fontána. Toto je malý bufet. To by bolo všetko dnešnému krátkemu videu. Ak sa vám páčilo, zanechajte mi like a odber a rozhodne napíšte komentár. Taktiež choďte na moju stránku na roxman.eziro.com a pošlite mi nejaké rôzne zaujímavé miesta, z ktorých natočím videá. Čaute.